Milí priatelia, moje meno je Dalibor Hoďa. Vítam vás na dnešnej prezentácii spoločnosti HS Elysium Trade. Dnes sa budeme rozprávať o investovaní do akcií, o rozumnom zhodnocovaní peňazí. Povieme si niečo o tom, prečo ľudia strácajú svoje ťažko zarobené peniaze, kde ich strácajú, čo všetko sa deje dnes na finančnom trhu a verím, že si z týchto informácií zoberiete to svoje pre seba. Tak poďme sa pozrieť na to, čo som si pre vás pripravil. Na začiatok by som raz niečo povedal o inflácii. Určite ste už počuli to slovíčko a že vám to niečo hovorí. A inflácia vlastne znamená znehodnocovanie peňazí v čase. To znamená, že peniažky, ktoré máme vo svojej banke na bežnom bankovom účte, kde nedostávame žiaden úrok, sa každým rokom znehodnocujú. Nominálna hodnota tých peňazí ostáva, ale tým, že vlastne je vo svete tzv. Inflácia, tak máme stále reálnu hodnotu tých peňazí menej a menej a vieme si stále menej toho kúpiť. Napríklad, keby sme si niečo kúpili pred 10 rokmi za 1000 eur, nejaký nákupný košík, tak dnes za tých istých 1000 eur by sme v tom nákupnom košíku mali možno 1/4. To je vlastne tá inflácia veľmi jednoducho vysvetlená. To znamená, že pokiaľ my nedokážeme tie naše peniaze, ktoré zarábame, či už v podnikaní alebo v zamestnaní niekde efektívne zhodnocovať, nedokážeme vytvoriť väčšie percento zhodnotenia našich peňazí, ako je inflácia, čo je v priemere okolo 4%. Sme dnes v roku 2026, na tento rok na Slovensku je okolo 6%. Tak pokiaľ my nedokážeme na tom finančnom trhu zarobiť viac ako 6% za rok, tak máme menej peňazí po roku. Takže dnes sa budeme práve o tomto baviť, ako zarobiť tých peňazí viac, ako efektívnejšie investovať. A to je jeden z dôvodov, vlastne prečo tí dnešní ľudia prichádzajú o peniaze, že ich nechávajú ležať na účte, nič s nimi nerobia. Pretože banka vám neponúka nejaký ročný úrok, ktorý by túto infláciu prekryl. Alebo možno investujete peniažky sami, investujete ich nejak intuitívne, náhodne, máte nejakú svoju obľúbenú spoločnosť, do ktorej zainvestujete, ale neviete, či táto spoločnosť z dlhodobého hľadiska vám tie peniaze zarobí. Alebo dávate kvázi všetko len do jednej spoločnosti. Poznám známych, ktorí si sami nakupujú akcie spoločnosti, ale robia to tak intuitívne. Čiže nevedia ani sami sa rozhodnúť, že kedy niečo kúpiť alebo kedy to predať. Niekedy sa stane, že zainvestujete do nejakej zaujímavej spoločnosti a potom, keď tá akcia tej spoločnosti alebo hodnota klesne, tak v strachu predáte tie svoje akcie a vlastne prídete o peniaze, sa dostane tzv. Straty, čiže si zrealizujete stratu. Alebo jednoducho sa dostanete do nejakej spoločnosti, kde už to nerastie, kde ten rast je pozastavený a kde ten hlavný rast už bol a ste v takej panike a zase to predávate v strate. Takže to sú rôzne dôvody, že prečo vlastne laický človek, investor, ktorý sa aj snaží nejako zhodnotiť tie svoje peniaze, tak môže na tom trhu o tie svoje peniaze prísť. A koľko vás môže stať také čakanie? A ja keď som bol mladý, som mal 17-18 rokov, začal som sa zaujímať o financie, tak v tom čase som mal možnosť si dlhodobo šetriť peniaze, investovať, povedzme do nejakých indexov a fondov. A dnes, pokiaľ by som si pravidelne od 18 rokov šetril, hoci len 50-100 eur každý mesiac, tak to moje portfólio by dnes už malo vyše miliónovú hodnotu. Ale som to neurobil, pretože som si tie peniaze nešetril, nerobil som s tými peniazmi nič, len som ich míňal, tie, ktoré som si nejako zarobil na brigáde a podobne. A prišiel som o ten čas, čo je to najdôležitejšie v investovaní. Že vy keď ste mladí, tak vy máte čas, máte 15-20 rokov, keď môžete investovať drobné peniaze. A ja dnes vo svojich 38 rokoch musím mesačne investovať 1500 až 2000 eur, aby som mal ten istý výsledok v budúcnosti. To znamená, že ten čas a to čakanie, že či začnete investovať skôr alebo neskôr, robí najväčší rozdiel. Najčastejšie si dnes ľudia ukladajú tie svoje peniaze samozrejme na bankových účtoch, kde je to zhodnotenie maximálne 2% ročne. A ako sme sa bavili, tie inflácia priemerná je na úrovni 4%. To znamená, že toto sporenie si na bankovom účte, odkladanie si tam peniazy je neefektívne a vždy tam po roku budete mať menej peňazí, teda v reálnej hodnote, ako ste mali pred rokom. Ďalej môžete investovať do nehnuteľnosti, čo ja považujem za dobrú investíciu, ale aj tie nehnuteľnosti vám dokážu robiť dnes priemer okolo 4 až 7% ročne. A zase investovať do nehnuteľnosti chce už aj väčší kapitál. Predpokladám, že nie každý hneď si vie kúpiť nejaký investičný byt a ďalej ho prenajímať a z tohto zarábať. Takže investovanie do nehnuteľnosti vyžaduje na začiatok dosť veľký kapitál. Štandardne si takisto ľudia vlastne odkladajú peniaze do podielových fondov v bankách, čo ja považujem už za lepšie investovanie ako držať peniaze čiste len na účte. A pretože tieto podielové fondy dokážu robiť percentá, ktoré vám tú infláciu prekryjú. Ak by ste investovali napríklad do indexov S&P 500, tak tam je dlhoročný priemer cez 10%. Takže to je určite dobré investovanie. Lepšie ako tie bežné bankové účty alebo nehnuteľnosti, ale stále je to nejakých do 10%. Takisto akcie ETF cez banky. Prečo je to cez tie banky veľmi
nevýhodné, alebo cez nejakého finančného sprostredkovateľa, je, že vám to zoberie veľa poplatkov. Poplatky na vstupe, ktoré môžu byť niekedy aj do 5% za to, že tam vložíte peniaze. Napríklad ja som si otvoril pred pár rokmi sporenie do fondu cez finančnú skupinu a hneď na začiatku som zaplatil vstupný poplatok vypočítaný z cieľovej sumy. Teraz sme mali tento týždeň jedného klienta, ktorý nám ukazoval svoj účet zriadený u jednej maklerskej spoločnosti, kde vložil 2400 €, ale na poplatku sprostredkovateľovi zaplatil nejakých 900 € poplatok. Takže hneď vlastne z tej jeho investície mal minus 900 €. Teraz tá spoločnosť mu musí zarobiť, aby vlastne sa mu vrátilo minimálne jeho vklad. Takže tieto vysoké poplatky častokrát vám zbytočne žerú peniaze, takisto každé bankové transakcie, vklady do toho portfólia, výbery z toho portfólia, mesačné poplatky za správu vám častokrát vlastne z tej vašej investície ukrájajú a preto tie výsledky nie sú také, aké by mohli byť a mohli by byť oveľa lepšie. Čo je takisto nevýhoda, keď investujete jednorázovo a naraz, hneď sa ten poplatok vypočítava z tej investície, tým pádom tam máte na začiatok menej peňazí. Banka vám nakúpi z celej tej sumy v ten deň celé vaše portfólio a tým pádom, keď dnes to portfólio má určitú hodnotu a zajtra to portfólio klesne o 20%, tak s celou tou sumou ste v poklese minus 20%. A to je tiež nevýhoda vlastne vstupovať do trhu naraz v určitom bode, alebo ten bod nemusí byť najlacnejší a momentálne v 2026, natáčame to v maji, je práve ten trh najdrahší. Čiže indexy, či už je to technologický index Nasdaq, alebo sú to americké spoločnosti z S&P 500 sú na svojich vrcholových maximách a preto tá investícia ísť all in, všetko vlastne naraz v ten deň, je veľmi nevýhodná, alebo nakupujete najdrahšie. Prečo to hovorím, dozvieme sa trošku neskôr, lebo tá naša stratégia je postavená na postupnom nakupovaní. Takže cez nás, ak by ste sa rozhodli investovať, čo verím, že si to radi vyskúšate, tak tie výsledky, ktoré my vám budeme vždy prezentovať, sú 2 až 3 krát väčší výnos, ako sú tieto bankové fondové účty. A tá stratégia má viacero úrovní, že prečo je to nastavenie tej investície kvalitatívne lepšie, prečo vlastne vám to viacej zarobiť. Takže my vyberáme primárne projekty z S&P 500, čiže to je 500 najväčších spoločností sveta. Vyberáme to na základe takého základného kritéria, že tá spoločnosť nemôže byť na tzv. Dlhoročnom alebo historickom maxime. Čiže musí tam byť nejaká zľava. Jednoducho sedliacky rozum hovorí, že nakupujeme vždy, keď je nejaká zľava. Tá zľava musí byť minimálne 20%, tak je postavená naša stratégia. Čiže ak by som išiel dnes nakupovať spoločnosť Tesla, tak pozriem sa, či je dnes zľava aspoň 20% od historického maxima a vtedy tam otváram prvú pozíciu. Na vašich účtoch vlastne prebieha aktívna správa, to znamená, že nie je to tak ako v banke alebo v nejakom fonde, že vy si jednorazovo nakúpite to portfólio a vlastne to portfólio s tým fondom nič nerobí a jednoducho, keď vy sa rozhodnete vyberať z toho peniaze, tak vy realizujete ten predaj a vtedy sa vám vlastne uzatvárajú vaše pozície a buď ste v pluse alebo ste v minuse. U nás je tá aktívna správa na týždennej báze, čiže každý týždeň vám niečo nakúpime, každý týždeň vám niečo predáme a vlastne zo zarobených peňazí si buď vyberiete zisk, alebo sa reinvestuje ďalej do portfólia. Ide o to, že postupné nakupovanie bude vždy lepšie ako jednorazové, pretože vieme ten trh načasovať, vieme kupovať stále nejakú zľavu. Vždy sa nájdú akcie, ktoré sú na trhu v zľave, lebo teraz napríklad veľmi idú technologické firmy, ale niektoré spoločnosti, ktoré predávajú spotrebný tovar, sú momentálne veľmi podhodnotené, takže do toho sa oplatí investovať v tomto čase. Takisto, čo je super pri reálnych akciách, keď nakupujete akcie spoločnosti, tak tá spoločnosť tým, že ju držíte, tú akciu a vypláca dividendy, tak vám bude vyplatená dividenda. Preto hovorím aj svojim klientom, že keď je tam nejaký pokles na trhu, že majú nakúpené akcie a tie akcie klesli na cene, tak sa nemusia ničoho báť, tie akcie sa budú držať dlhšie, kým tá cena vstupne, ale medzi tým dostaneme dividendu, čiže nejaké peniaze od tej danej spoločnosti navyše za to, že sme ich akcionári. Pri nás, ako som to na začiatku už spomínal, v porovnaní s bankami sa neplatia vstupné ani výstupné poplatky, čiže keď si niečo budete vkladať na váš účet, tak celá tá suma, ktorú si tam zadáte, tak vám bude pripísaná. Takisto keď si budete vyberať niečo zo svojho portfólia, tak nič vám neodrátame v rámci poplatku za výber. Čo je super, tak to zhodnotenie tou našou stratégiou tým, že sa nakupuje postupne a postupne vlastne kupujeme vždycky v zľave tie spoločnosti, robíme to na 3 pozície, čiže príklad tej Tesly, keby dnes klesla 20%, urobí sa prvá pozícia, keby klesla ďalších 20%, urobí sa ďalšia pozícia, čiže my to vlastne takto na 3 pozície nakúpime a vlastne tým pádom vieme zabezpečiť, že ten zisk toho klienta bude 2 až 3 násobný oproti bežnému bankovému produktu alebo proti tým fondom. Čiže v číslach sa bavíme o nejakých 25 až 30% ročne. Čo je ďalšou výhodou oproti fondom je, že u nás si sami zrealizujete výber do 24 hodín, nemusíte nikomu písať, že vám to musí schváliť, že vám príde to z nejakého fondu po pár týždňoch, ale jednoducho máte to druhý deň na svojom účte a vy sa kedykoľvek viete vlastne odpojiť s jedným kliknutím z našej stratégie. Tu sme si pre vás pripravili nejaké výsledky z minulého roka 2025, najúspešnejšie obchody, ktoré sa podarili. A vidíte napríklad technologický index Nasdaq, ten rastie stále na nové maxima. Minulý rok sme pri ňom zapísali cez nejakých 44% na obchode. Potom sú tu spoločnosti ako Boeing, určite poznáte, ktoré nám zarobili 37%, AMD spoločnosť 121%,
Najúspešnejší obchod minulého roka bola spoločnosť na solárnu energetiku Solar Edge. Tam sme zarobili 148% na obchode. Čiže toto sú obrovské čísla, obrovské percentá, ale ako som spomínal na začiatku, tak my tvoríme portfólio. Čiže vy nemáte nakúpenú vždy iba jednu tú spoločnosť a jednu akciu, lebo to by sme išli kvázi all in a nevieme, že či tá akcia dopadne z plus 148% alebo minus 20% v danom roku a tým pádom by sme nič nezarobili. Čiže vytvára sa portfólio, vždycky nakúpených nejakých 20 až 30 akcií, ktoré sa postupne odpredávajú a kupujú sa nové. A v rámci tohto portfólia niektoré dokážu spraviť stovky percent, niektoré dokážu spraviť desiatky percent. Niektoré akcie, pokiaľ v priebehu roka neurobia žiaden zaujímavý plus alebo sú v nejakom miernom mínuse, tak robíme tzv. Rebalance, čiže odpredáme to aj v nejakej menšej strate, aby sme tie peniaze použili na obchody, ktoré chceme použiť nové. Teraz by som vám rád ukázal spoločnosti, s ktorými spolupracujeme, cez koho vlastne vstupujeme na tento finančný akciový trh. Takže vybrali sme si ako primárneho partnera Vantage Markets. Je to spoločnosť z roku 2009, vyše 5 miliónov klientov, plne regulovaná spoločnosť pre celý svet. Najviac klientov majú v Ázii, v Austrálii, Amerike, takisto v Európe, vo vybraných krajinách. Možno v našich končinách na Slovensku, v Čechách ste ešte veľa o nich nepočuli, pretože sme pre nich maličký trh, ešte tu nemajú veľa obchodných partnerov. My sme jedným z nich, s ktorými začali spolupracovať. No a Vantage Markets je náš hlavný partner. Takisto spolupracujeme na privátnych účtoch, na privátnom nejakom klientskom zhodnocovaní na XTBčku, lebo XTB je veľmi známe na Slovensku. Množstvo klientov chce priamo cez XTB, aby sa obchodovalo, takže spravujeme privátnych klientov aj cez XTB. A takisto máme ešte partnera VT Markets, takisto austrálska spoločnosť, ktorú sme si vybrali do našej spolupráce. Čiže všetci sú to plne regulovaní svetoví brokeri, ktorí prichádzajú na finančný trh rovnako ako tá vaša banka alebo nejaký fond, cez nejakého správcu fondu, cez ktorý idete na trh, tak sme všetci vlastne na jednom akciovom trhu a nakupujeme vlastne pozície, ktoré potrebujeme. Takže čo od nás máte navyše ešte ako benefit? Máte dennú komunikáciu online, cez telefón, vedieme vás v rámci toho investovania, ako rozumne nakupovať, investovať. To znamená, že budeme robiť aj komunitné hovory na týždennej báze, kde sa viete zadarmo pripojiť, viete sa dozvedieť aktuálna situácia na trhu. Napríklad teraz minulý mesiac bol ten konflikt v Iráne a sme vlastne riešili stále aj s obchodníkmi, že aké to prináša príležitosti pre nás, do čoho chceme vstúpiť, ako chceme využiť tento konflikt, pretože množstvo indexov aj veľkých spoločností, či už to bol Nvidia, Microsoft, Meta a ďalšie veľké spoločnosti priniesli nám príležitosť na vstup, pretože klesli po 20-30% od svojho historického maxima, takže sme do týchto spoločností vstupovali a naši klienti vlastne v marci zarobili cez 8% vďaka tomuto, čiže za jeden mesiac bolo nadštandardné zhodnotenie, pretože my sa sústredíme na nejaké 2-3% mesačne a tento marec nám vďaka tomu konfliktu v Iráne nám umožnil, aby sme vlastne zhodnotili si svoj kapitál o nejakých 8%. Takže samozrejme táto spolupráca nie je pre každého, ak niekto je veľmi, aby som povedal, úzkostlivý investor, ktorý každý deň si bude pozerať na svoje portfólio, bude mu tam vadiť nejaký krátkodobý pokles, nejaká akcia sa nakúpi a na druhý deň bude mať mierny pokles, bude z toho nejako vystresovaný, tak takýmto ľuďom odporúčam neinvestovať, lebo keď ich držíte v banke, tak sme sa bavili o tom, že to neinvestujete. Alebo ak niekto očakáva nejaký fixný garantovaný výnos, že každý mesiac mu pípne 5%, 10%, 100%, tak to určite nie je pre neho, pretože my takéto čísla nedokážeme garantovane priniesť a už vôbec ne v takýchto cifrách, lebo to sú všetko spoločnosti, ktoré nemajú nič spoločné s reálnym obchodovaním. U nás má vlastne všetko presne nastavené podľa jasných pravidel, od začiatku odkomunikované a vlastne po celý čas je ten klient vedený a vie vlastne, že čo sa s tými jeho peniazmi robí. Takže na záver nejaká výzva možno pre vás, ak sa vám to páči, ak vám to dáva zmysel, veľmi radi sa s vami osobne stretneme, buď ja alebo môj tím obchodníkov, tím traderov. Môžeme si dohodnúť osobné stretnutie alebo online a zodpovieme si nejaké ďalšie otázky. Takže ďakujem vám všetkým za pozornosť a vidíme sa čoskoro.